Asi pred 5 rokmi som žil v centre jedného veľkomesta v USA. Vždy som bol nočný typ, takže som sa často nudil po tom, čo môj spolubývajúci, ktorý rozhodne nebol nočný typ, zaspal. Aby som si krátil čas, chodil som na dlhé prechádzky a premýšľal. Strávil som takto 4 roky. Chodil som sám v noci a nikdy som nemal dôvod na strach. Vždy som so spolubývajúcim žartoval, že aj díleri drog v meste sú zdvorilí. Ale to všetko sa zmenilo za pár minút jedného večera. Bola streda, niekde medzi 1 a 2 ráno a ja som sa prechádzal blízko parku hliadkovaného políciou, dosť ďaleko od môjho bytu. Bolo tam ticho na to, že to bolo cez týždeň, s veľmi malou premávkou a takmer nikto nebol pešo. Park ako väčšinu noci bol úplne prázdny. Odbočil som do krátkej bočnej uličky, aby som sa vrátil späť do svojho bytu. A vtedy som ho prvýkrát zbadal. Na druhom konci ulice na mojej strane bola silueta tancujúceho muža. Bol to zvláštny tanec, podobný valčíku, ale každú vazbu zakončil zvláštnym krokom vpred. Dalo by sa povedať, že tancoval ako chodil. Smeroval priamo ku mne. Rozhodol som sa, že je pravdepodobne opitý a tak som pristúpil čo najbližšie k ceste, aby mal väčšinu chodníka a mňa mohol minúť. Čím bližšie bol, tým viac som si uvedomil, ako elegantne sa pohybuje. Bol veľmi vysoký a chudý a mal na sebe starý oblek. Tancoval ešte bližšie, až kým som mu nerozpoznal tvár. Oči mal doširoka otvorené a divoké. Hlavu mierne zaklonenú dozadu a hľadel na oblohu. Ústa mal sformované do bolestivo širokého kresleného úsmevu. Pri pohľade na jeho oči a úsmev som sa rozhodol prejsť cez ulicu skôr, ako sa priblíži on. Odtrhol som od neho zrak, aby som prešiel cez prázdnu ulicu. Keď som došiel na druhú stranu, obzeral som sa späť a potom som sa zastavil. Prestal tancovať a stál s jednou nohou na ulici. Dokonale rovnobežne so mňou. Bol otočený ku mne, ale stále hľadel k nebu. Úsmev mal stále široký na perách. Z toho som bol úplne a bezvýhradne znervoznený. Znova som sa rozbehol, ale stále som sledoval muža. Nehýbal sa. Keď som medzi nami prešiel asi pol bloku, na chvíľu som sa od neho odvrátil, aby som sledoval chodník predo mňou. Ulica bola úplne prázdna. Stále znepokojený som sa pozeral späť na miesto, kde stál a zistil som, že je preč. Na krátky okamih som cítil úľavu, kým som si ho nevšimol. Prešiel cez ulicu a teraz sa mierne krčil. Nevedel som to s istotou kvôli vzdialenosti a tieňom, ale bol som si istý, že je otočený ku mne. Odvrátil som od neho zrak na maximálne 10 sekúnd, takže bolo jasné, že sa pohyboval rýchlo. Bol som taký šokovaný, že som tam chvíľu stál a hľadel na neho. A potom sa ku mne znova začal pohybovať. Robil obrovské prehnané kroky po špičkách
ako by bol kreslená postavička, ktorá sa k niekomu blíži. Lenže pohyboval sa veľmi, veľmi rýchlo. Najradšej by som v tomto bode povedal, že som utiekol alebo vytiahol pepšový sprej, mobil alebo čokoľvek iné, ale neurobil som to. Len som tam stál, úplne stuhnutý, zatiaľ čo sa ku mne usmievavý muž blížil. A potom sa znova zastavil, asi na dĺžku auta odo mňa. Stále sa usmieval a stále hľadel do neba. Keď som konečne našiel hlas, vyhrkol som prvú vec, ktorá mi napadla. Chcel som sa nahnevane a rozkazovane opýtať, čo chceš? Vyšlo zo mňa len zakňučanie. Čo? Bez ohľadu na to, či ľudia cítia strach alebo nie, určite ho počujú. Počul som ho vo vlastnom hlase a to ma len viac vydesilo. Ale on na to vôbec nereagoval. Len tam stál a usmieval sa. Potom, čo sa zdalo ako večnosť, sa veľmi pomaly otočil a začal tancovať a odchádzať. Len tak. Nechcel som sa mu znovu otočiť chrbtom, len som ho sledoval, ako odchádza, až kým nebol dostatočne ďaleko, aby bol takmer mimo dohľadu. A potom som si niečo uvedomil. Už sa nevzdialoval, ani netancoval. S hrôzou som sledoval, ako sa jeho vzdialená postava zväčšovala. Vracal sa ku mne. A tentokrát bežal. Ja som bežal. Bežal som, až kým som nezišiel z vedľajšej cesty späť na lepšie osvetlenú cestu s riedkou premávkou. Keď som sa potom pozeral za seba, nikde ho nebolo. Zvyšok cesty domov som sa stále obzeral cez plece a vždy som očakával, že uvidím jeho hlúpy úsmev. Ale nikdy tam nebol. Po tej noci som v tom meste žil 6 mesiacov a už som nikdy nevyšiel na prechádzku. Na jeho tvári bolo niečo, čo ma vždy prenasledovalo. Nevyzeral opitý, nevyzeral zhulený, vyzeral úplne a totálne šialený. A to ma doteraz desí.